ako sa tvoria prezentácie. Na prezentáciu nám slúži program PowerPoint, ale to nie je jediný program, ktorý na tvorbu prezentácií môžeme využiť. Môžete využiť napríklad, keď sa prihlásite do Google, máte Gmail, tak tu na sú takisto je tu program, ktorý sa volá prezentácie. Hej, čiže funguje to podobne ako PowerPoint. Vie to podobné veci, má to slajdy a tak ďalej. Hej, čiže je možné využiť. Máme taký slobodný balík, volá sa LibreOffice, LibreOffice Impress. Takisto slúži na tvorbu prezentácií. Čakáme chvíľu, kým sa nám spustí. Takisto ponúka rôzne možnosti. Ako vytvoriť prezentáciu. My, alebo to respektíve vy, máte k dispozícii v školskom konte, keď sa prihlásite na stránku office.com so svojou školskou e-mailovou adresou webový PowerPoint od Microsoftu. Pomocou neho sa prezentácie tvoria veľmi jednoducho. Kliknete si tu na prázdnu prezentáciu a chvíľočku počkáte. Mal by sa vám spustiť návrhár snímok. Tu na si vyberiete nejakú zaujímavú tému, respektíve vzhľad. Napríklad mne sa páči táto. Alebo táto. Skúsme túto. No a tu na už v podstate môžete začať tvoriť. Čiže idem robiť prezentáciu o počítači a mám tam šálku kávy. Čiže to asi vyzerá ako keby som išiel písať o káve. Takže zásada, že na prvom snímku bude názov tej prezentácie a tu je dobrým zvykom písať svoje meno. No. Aby som tam nemal tú kávu, tak môžem urobiť takéto čosi, že vyhľadám si na internete počítač. Napríklad tento sa mi páči. Dám si tu na kopírovať obrázok, prepnem sa do prezentácie, dám CTRL-V, teraz si tento obrázok zmažem a už môžem zase vyberať nový vzhľad, ako mi to má vyzerať. Čiže môžem si vybrať toto, a tak ďalej. Mne sa páči napríklad takéto čosi. Čo sa týka obrázkov, platí, že v podstate aj textov môžete použiť čokoľvek, ak je to na vzdelávací účel. Ak sa to ale nesmiete presiahnuť rámec vzdelávania. Ne? Čiže ak tam dáte obrázok nejakého smajlíka, už ste prekročili rámec vzdelávania, vtedy už musíte dbať na licenciu, hej, čiže musíte mať súhlas autora, že môžete vo vašej prezentácii použiť jeho obrázok, bo už to nie je na vzdelávací účel. Čiže ak sa chcete tomu vyhnúť, tak existujú stránky ako Wikimedia Commons, tuto si viete vyhľadať nejaké obrázky.
to je vyhľadávacie pole, viem tu napísať to. Som dal computer a našlo mi to takých vtáčikov, ale keď si to rozkliknem, tak tu mám snímky počítača, ktoré môžem slobodne použiť, pretože je to pod Creative Commons licenciou. Takisto môžem stránky hľadať na Open Clipart. Myslím, že .org. Toto bude ono. Tu takisto môžem dať a nájde mi to takisto obrázky, ktoré sa dajú slobodne použiť v prezentácii bez toho, aby ste porušili autorské práva. Čo sa týka textov, platí to isté, že v podstate Wikipédia je pod Creative Commons, čiže z nej môžete kopírovať texty. Ale patrilo by sa na záver uviesť, že ste čerpali zdroje z Wikipédie. Dobre, čiže máme prvú snímku, poďme na druhú snímku, ťuknem si, nová snímka, vyberiem si a čo, rozloženie tej snímky, väčšinou sa používa táto, pridať snímku a zase môžem dať tej snímke nejaký nadpis. Tuto napíšem, čo to je, platí zásada, čo jedna informácia, to je jedna odrážka. Čiže žiadne niečo takéto. A dám tam počítač a stade to odkopírujem. Aj keď urobím toto. To trvá sa. Sem to prilepím teraz do svojej prezentácie a myslím si, že som vybavený, tak je to vtákovina, pretože nikto to čítať nebude. Vy ako žiaci máte vlastne tú prezentáciu použiť ako nejaký doplnok k tomu, čo vy hovoríte. Čiže a tí poslucháči na tej prezentácii majú vidieť to najdôležitejšie z toho, čo hovoríte. Čiže ak rozprávate o tom, čo je počítač, čo je to hardware, tak nikto tu nebude čítať proste sloh, hej. Každý tam chce vidieť proste stručné, jasné informácie, ktoré vy budete hovoriť pri nejakom vystúpení, hej. Čiže hardware stačí napísať, že tie isté informácie, čo sú tu, len proste pre oveľa nakratšie to napíšem, alebo si vymyslím proste nejaké svoje body, ktoré budú v tom môjom vystúpení. Čiže napríklad hardware, všetko, čo sa dá chytiť do ruky. A môžem sem uviesť nejaké príklady. Myš, klávesnica, monitor, tlačiareň a tak ďalej, tri bodky. Hej. A teraz len doplním vhodným obrázkom, zase nájdem si možno nejaký obrázok myši, klávesnice a tak ďalej. Niž hardware. Čiže môžem použiť takéto, čo si to je guločková myš, to už s tým sa asi veľmi nestretnete. A zase vyberiem si nejaký vzhľad, ktorý sa mi tak najviac pozdáva. Čiže môžem takéto čosi vybrať. Hej. A niekto vyzerá
oveľa zaujímavejšie. A takýmto spôsobom vyrobím 5 snímok, keď to chcem potom poslať učiteľovi, ťuknem, že súbor, zdieľať s ľuďmi a napíšem tu len meno konkrétneho učiteľa. A dám odoslať. A som vybavený.